Ja by som sa cítila akože trošku športovo. No ja som počul, že vraj sa trošku podobá, že na toho Nepelu, niekde som to zachytil. Adam, ja som mu povedala pár minút dozadu, že raz o mne napísali, že sa podobám na Ondreja Nepelu a keďže ty ho stvárňuješ, takže vlastne my dvaja sa máme podobať. Inak podobáme sa? Mohli by sme byť takí, že súrodenci? Len vieš, keď tebe povedia, že sa podobáš na Ondreja Nepelu, dá sa to chápať ako kompliment. Keď to povedia mne, neviem čo s tým. No dobre, tak ja sa idem teraz v Banskej Bystrici takto slávnostne vyzliecť. Myslím si, že celá Bystrica na to roky čakala, kým sa to stane. Pardon, ďakujem, počkaj, hneď dvaja. Ešte aj hodinová väža mi do toho hrá. Toto je môj splnený sen, priatelia. No, ty kokso. Víš, ja som hotová. Ako mojimi nohami vypletať, že to si fakt myslíš, že ja to viem. Ďakujem. Ešte nikdy mi nikto netlieskal, keď som sa vyzliekala a obliekala zároveň. Bystrica, ďakujem. Vy viete povzbudiť. Takže už aj ja sa aspoň na chvíľu cítim ako olympionik. Môže byť? Môže byť. Ďakujem ti veľmi pekne. Adam, a ešte možno takto na záver. Pár viet a pozvánka na film. Čo nás čaká? Tak rád by som vás pozval 26.3. budúci rok na premiéru filmu Šampión, ktorý je teda o živote Ondreja Nepelu. Korčulovať si sa naučil počas točenia tohto filmu? Tak trojitý axel som nezvládol, ale udržať na lade si myslím, že sa mi podarilo. Tak to máme podobné. Ja sa viem na ňom iba udržať a tam to končí. Adam Kubala, obrovský potlesk.